Dobrý deň. Takže na otužovanie prišiel podnet od vás pacientov a ja ho stále nosím v hlave a tak už by som si rada splnila domácu úlohu. Otužovanie je veľmi komplexná téma, pretože to nie je len samotné exponovanie sa chladu, ale je to celkovo náš životný štýl. To znamená, že koľko spíme, už sme si v predchádzajúcom príspevku hovorili, že 7,5 hodiny priemer, si to uvedome, že to je priemer. Teraz je nový článok od jedného neurobiológa, ktorý hovorí, že 8 hodín a viac, keď sú záťažové situácie. V spánku sa regenerujú imunologické procesy, takže zdravý spánok, zdravá strava, dostatok vitamínov, pohyb na čerstvom vzduchu. Treba sa exponovať prechodu z tepla do chladu, pokiaľ ideme len do auta a potom do nákupného centra, určite to nie je najvhodnejšie. Keď už sa dotýkame samotného chladu, ešte by sme si povedali predtým to, a sami to tak nejak intuitívne vnímame, že potrebujeme mať nohy v teple. Jeden z takých ľudových receptov na nádchu je namočiť nohy do čo najteplejšej vody a piť pritom teplý čaj. Totižto keď máme studené končatiny, tak tam neprúdi krv, nenachádzajú sa tam ani imunitné bunky a takýmto spôsobom nám stagnuje imunita. A zistilo sa tiež, že náchylnejšie na to sú ženy. A keď sú studené nohy, tak sa hromadí viac teplej krvi centrálne a tým pádom sme si mohli všimnúť, že v takomto stave vonku, keď máme studené nohy, tak nám viacej treba ísť na malú potrebu. Je to tým, že viacej sú prekrvené obličky. A v Čechách existuje Otužilecká únia, ktorej predseda radí začať s otužovaním tak veľmi striedmo. Pretože už som zaznamenala aj to, že niekto sa začal otužovať a ochorel z toho. Takže otužovať sa môžeme začať v každom veku. Samozrejme v starobe musíme byť trošku opatrní, lebo tie cievy už nedokážu tak sa rozširovať, zužovať, už trošku rigidnejšie. Ale každopádne začať máme opatrne, a to napríklad umývať sa húbkou, vodou, ktorá má približne 34 stupňov, postupne celé telo. Celý ten proces má trvať tak 3 minúty a potom sa vyšúchať do uteráka, zabaliť. A takto postupne môžeme, ale postupne tú vodu ochladzovať, až sa dostaneme na 20 stupňov, kedy už môžeme začať aj so sprchovaním studenou vodou, ktorá nemá trvať ale dlhšie ako 1-2 minúty a nemá sa sprchovať hlava. Ináč pozor na hlavu, keď nenosíme čiapku, tak vzhľadom na to, že hlava je pomerne dobre prekrvená, aby nám fungoval mozog, tak sa z oblasti hlavy stráca veľa tepla. No a to sú tie naše účesy, kedy si nechceme dať čiapku a môžeme prechladnúť práve tým, že sa nám z hlavy stráca veľmi veľa tepla z organizmu. Takže toľko radí predseda Otužileckej únie Českej a potom sú ešte niektoré také dobré tipy a ja si pomôžem aj papierom, lebo nie som schopná všetko si zapamätať, ale sú niektoré potraviny, ktoré tak intuitívne vyhľadávame v zime, skôr sú to teda mäsité pokrmy, ktoré tak, dá sa povedať hovorovo, nám viac dodávajú pocit tepla. Medzi ne patrí napríklad aj čili alebo cesnak. Ďalej je to čaj, kde tiež vyhľadávame v zime škoricový čaj. Odporúča sa kombinácia fenikel, klinčeky, škorica a zázvor. Takisto po týchto čajoch siahame v zime. Kvalita ponožiek tiež nie je triviálna, pretože vhodné ponožky sú bavlnené alebo vlnené. Takéto nás zahrejú. Nylonky, také, čo nosíme teda pre krásu, naopak odvádzajú teplo a hoci si aj na ne dáme dobré ponožky, tak tvoria akúsi izoláciu, takže pokiaľ máme nylonky, musíme ich mať na nejakom stretnutí, potom rýchlo teda nohy do teplej vody a do dobrých ponožiek. Lavor s teplou vodou som už spomínala, veľmi dobrá pomôcka. Stres, stále sa stretávame s témou stresu pri imunite a pri otužovaní. Áno,
keď sa naučíme relaxovať, keď budeme mať menej adrenalínu, nebude periférna vazokonstrikcia, teda nebudeme mať stiahnuté cievy na dolných končatinách, nebudeme mať studené nohy. Takisto sa neodporúča úzke oblečenie, no ale s korzetou sme už vyšli, tak verím, že toto nám nehrozí. Pohyb, prúdenie krvi takisto podporuje imunologické procesy. Pohyb na čerstvom vzduchu, prechádzky v každom počasí. Nedávno som čítala úžasný životopis, ktorý napísala manželka Dostojevského a on sa prechádzal napriek tomu, že trpel ťažkou formou epilepsie v každom počasí. Aj keď pršalo, každý deň to bolo conditio sine qua non, išiel na prechádzku. Fajčenie, je dokázané, že fajčiari majú viac studené nohy, majú viac zúžené cievy na dolných končatinách. Ginkgo, aj keď možno, že nebudeme mať pamäť ako geniusovia, ale môže pôsobiť tak, že spôsobí vazodilatáciu, lepšie prekrvenie. A môžeme si, pokiaľ máme naozaj pocit studených nôh, čo je veľmi príjemné, masírovať krúživým pohybom šlápaje prípravkami, mastiami s obsahom kapsaicínu. To sú také derivačné mastie. Tie pôsobia buď na studeno alebo na teploty s kapsaicínom, spôsobujú teplý pocit. Takže otužovanie je komplexný stav. My v našej ambulancii badáme, že napriek tomu, že sme vystavení v tomto čase veľkému množstvu chorých, kýchajúcich pacientov, áno, chránime sa niekedy a proste snažíme sa nejak takú bariéru trošku medzi sebou a pacientom mať, ale sme menej chorí. A z toho vyplýva, že keď sa vystavujeme tým mikrobom, no tak áno, získavame aj istú imunitu. V tomto by nám mohli pomáhať bakteriálne lizáty vo forme tabletiek Bronchovaxon. Máme s tým dobrú skúsenosť. Takže otužovanie je komplexný proces a vraví sa, že keď už sa dostaneme na nejakú fázu, že už znesieme tých 20 stupňov, tak a keď prestaneme, dáme si prázdniny od otužovania, tak treba znovu začať od toho postupného otužovania, čiže neskočiť hneď na tých 20 stupňov a určite nie hneď do studenej a ľadovej vody. Takže otužovaniu zdar.